Takže čo tí ľudia, to je Hingong pri tomto videu a ideme pušovať Angela, a.k.a. Komara, a.k.a. Muchu, a.k.a. neviem čo, proste, no neviem, ale ideme ho pušovať. Takže dáme si showdowny. A keď ho pušťam na max tier, tak ak vidíte, to nám mám pár odmien, tak si to všetko otvoríme, keď pušťam max tier, hej. Takže mi držte palce, pozerajte to až do konca, dajte like a odber a ideme na to. Dobre, našlo mi to hru, hneď pri mne tam je dole Kit, z toho vidím, ale neviem, kde mám ísť. On určite ide tam, takže ja pre tú čestku nejdem, lebo to by som... Aha, ne, on nešiel tam. Dobre, tak idem pre tú čestku. Keď tu niekto bude a ma zabijú. Znova mi tu ukazuje Wi-Fi. Haló. Ja nemám zlo Wi-Fi, ja mám dobrú Wi-Fi. Neviem, čo mi tu naukazujú. Netuším. Niekto ma spektatuje. Znova, netuším, kto to je. Fúha, počkaj, mám 4 winstrike, alebo koľko, takže mi treba už len pár hier výherných a budem mať ten max tier. Koľko dáva damage? Koľko dáva damage? Koľko dáva damage to tá? Kaze, som nevedel, že ona dáva 5000 damage, ako ona nemala ani až tak veľa power cubov. Fúha. Tak nevadí, našťastie mi to dalo len minus 2 poháriky. Sice mi to dalo aj minus winstrike, ale tak... No, mohlo to byť aj lepšie, keby napríklad som ju zabil, len som nevedel, že mi bude dávať 5000 damage. Tam bola celú dobu M-ska, mi chceš povedať? A ona na mňa nešla, však ona ma mohla zabiť. Tak to je frajerka. Tak to je pekná frajerka. OK. A napíšte do komentárov, že či to je pravda, lebo mne kamarát vravel, že vraj, keď si nabíjam takto útok v krovi, že vraj ma ide vidno. A ja neviem, či to je pravda, lebo podľa mňa to není pravda. Tak napíšte do komentárov, či je to pravda. Ja budem za to rád, keď mi to napíšete. Tu je Edgar, je mŕtvý, tu je Pero, ktorý vošiel do môjho útoku z nejakého dôvodu. OK, pozor. Nevadí, počkaj, mám tretie alebo štvrté miesto? Ja mám tretie miesto, dobre, to je dobre. Mne sa ti už len... Jak sa to volá? Druhé miesto a budem mať Komara, a.k.a. Angela, a.k.a. Muchu, a.k.a. neviem čo, na max tiere. Takže držte mi palce, ale toto asi nevyhrám, lebo sú tu na mňa trošku silné levely sú tu. Jedine, že by som sa tu mal zakempil a nejakým spôsobom dúfal, že na mňa nikto nejde. No, tak by som to mohol dať. Fúha. Ale musím aj kontrolovať, či tu na mňa niekto nejde. Tu je Fang. Dúfam, že nejde ku mne Fang. Ne. OK, dobre. Dúfam, že nevidel ma, nie? Cez tie krabice. Dúfam, že nie. To kto tam je? Nie, prečo ma to tam odstrelila tá gadžeta? Prečo ma tá gadžeta tam odstrelila? Tak to som zomrel. Mne tá gadžeta ma odstrelila úplne niekde inde, než som chcel. Tak to neviem, tak ja som myslel, že ma to odstrelili tam na tú druhú stranu, ale ono ma to odstrelilo úplne niekam inam. Ale prežil som, toto je dobré. Som myslel, že proti tomu Spikeovi neprežijem. 8. miesto. Spike, ty si tam pekne zostaň, na mňa nechoď, ti vravím. OK, áno, pekne, týmujme, hej. Tým. Ale toho Spikea sa bojím, riadne bojím. Dúfam, že fakt na mňa nepôjde. OK. 7. miesto. Aspoň 4. by som chcela, aby mi to dalo plus. Tu na už to není bezpečné. Musím ísť
sem. A tu na to už vôbec není bezpečné, do riti. Ale prečo idete po mne všetci? Kde sú všetci typci? Mi povedz, tam je nejaký typek, tam je Frank, tam je Spike, tam je Mortis, tam je Kenji, tam je Liliš, tam sú všetci. Ale oni sú takí degeši, alebo neviem ani čo sú, že musia ísť na mňa. Musia ísť na mňa, chápete to? Nemáte nejaké číslo na psychiatrickú liečebňu, lebo asi oni by tam potrebovali ísť, jak vidím, ako toto oni rozmýšľajú. Buď zabije typka, ktorý je 5 mm od neho, alebo pôjde na druhú stranu mapy, aby mňa zabil. Fakt, kamo, psychiatrická liečebňa, nejaké číslo. Napíšte do komentárov. Bo im by sa to hodilo by sa im to. Mi ešte poďakujú, že ďakujem, že ste mi dali toto, som nevedel si nájsť psychiatrickú liečebňu. Tak to preto som tak hral. Ja sa staním, že by to povedali. Ale to čo je? Prečo to všetci sú? Teraz tá Piper tu na mňa bude strieľať, ne? Stačí mi len prvé miesto. Len. Fakt super. Yes, OK. Piper je mŕtva. Fúha. OK, pozor. OK. OK. Mám prvé miesto. To je plus 9 alebo plus 10? To je plus 10. Mám max tier. Mám max tier na Angela. Tak sa to robí, tak sa to robí. Dobre, a takisto, jak som vám sľúbil, tak si idem otvoriť tie veci. Ale napíšte mi, s čím chcete začať. Ja asi začnem s tu názve pasom. Takže je tu na Star Drop. Rare Star Drop. Sú tu na coiny, to si tiež vezmem, to sa hodí. Na ďalší Star Drop. Na 2000 týchto vecí. No len 200, len 200. A ešte tu na Megabox. Prosím, niečo dobré. 9 je niečo, alebo není? Teraz neviem. Už som dlho neotváral Megabox. OK, tak 10 nič není. 10 nič není. OK, ideme ešte sem do rankedov. Tu nám máme Star Drop. Tu nám je 5 gameov. Ranked Star Drop. Player ikona, to je jaká player ikona? Dobrá. Propast, takže máme Mythic Star Drop. To je dobré. Takže otvoríme si rovno aj Mythiku. Poďme, Mythic Star Drop. Prosím, niečo dobré. Kliknem do stredu, aby prelak. Kamo. Najhoršia vec, ktorá by mohla snad padnúť. Čiže ja Groma nehrám. Ok, vezmeme si ešte Trophy Road. A tu na teraz tieto veci. S čím mám začať? S Lowboxom alebo s chaosami? Ja asi začnem s chaosmi. Lebo Lowbox je lepší, keď mi tam padne ten Shade Skin. Ktorý by som chcel. OK. Vedeli ste vôbec o tom, že z Chaos Star Dropov vám nikdy nemôže padnúť rareka? Lebo mne sa zdá, že mne už rareka padla, ale ona to vlastne ani nejde, takže neviem, prečo sa mi to zdá. Mythic, Legendary. Legendary. A Legendary je dobrý. Prečo mi padajú také blbosti? Star Powerka na Kita. Ok, dve tieto. Dáme 2 stredy, 4, dáme 4 stredy. 4, 8. 8 epiky, to je dobré. 8 epikov sa dá. A ešte mám jeden, aha, to som ani nevedel. Epic. Mythic 2. Mythic 2, to je, tiež sa dá. Gadžeta na Dauga, nejaký brawler skin alebo 500 coinov, no to je tiež dobré. A teraz Lowbox. Prosím, nech je v tom Lowboxe niečo dobré. No, 5, tam nič není. Ako to ten ikona s tou bránkou, nič moc. Ale tak, myslel som si, že budem mať trošku lepší lak, no ale nedá sa nič robiť. Hlavne, že mám Angela na max tiere. A to je všetko pre toto video.
A zatiaľ čau.